a toto je taký môj najmenší možný príspevok, aký ti môžem dať, aby som ti trošku pomohol v tvojej veľmi ťažkej situácii, ale zase viem od nášho spoločného trénera, ktorý aj navychoval, aký si talent, takže verím, že ti pomôžu. Zo svojej skúsenosti viem, že sú to veľmi rýchle boty, takže tieto určite myslím, že aj veľkosti bude dobrá, takže potom vyskúšame. Toto sú možno také skôr na tréning, ale myslím, že splnia svoje. Ja som v týchto presne takýchto istých som šlapal v Zurichu a presne v takýchto istých som šlapal v Pekingu. A teraz v Riu som šlapal v takých istých iných farbách, ale v podstate sú to tie buty, takže rýchle sú dosť. Ďakujem. Tak nech ti dobre slúžia. Ďakujem, dúfam, že sa mi splnia moje sny a časy, ktoré plánujem. Hlavne, aby ti umožnili kvalitne trénovať, to je teraz základ. Hlavne, aby si mal ty chuť, ale budem sa snažiť spolu s tvojím trénerom pomáhať, aby si mal to zabezpečenie na takej úrovni, ako je tvoja snaha. Dobre? Dobre. Držím palce.